Moja sestra bola mojou prvou kamarátkou, mojou parťačkou, ale hlavne mojou oporou a najbližším človekom. Spolu sme prežili všetko. Detstvo, školské časy, radosti, plač, ale hlavne hádky, to i bolo. Ale vždy sme sa držali jedna druhej, pretože takto medzi sestrami býva. Môžete sa pohádať, ale nikdy sa nedokážete prestať mať rady. A dnes tu stojím a pozerám sa na teba, na ženu, ktorá si našla niekoho, kto ju miluje. Som šťastná, že môžeme spolu oslavovať tento deň a že tu s nami môže byť aj naša mamka, ktorej patrí veľká vďaka. Drahý Paľko, tebe chcem povedať, že si získal nielen manželku, ale aj celú rodinu, ktorá ťa prijala s otvorenou náručou. Tým, ako sa staráš o moju sestru, ako ju vieš podporiť a ako stojíš pri nej. Za to ti patrí taktiež veľká vďaka. Dnes je pre vás začiatok novej kapitoly a prajem vám, aby bola tou najkrajšou. Nech je váš život plný lásky, dôvery, radosti, porozumenia a nech nikdy nezabudnete, prečo ste si dnes povedali svoje áno. Každý z nás vo svojom živote prežíva nejaký milník svojho života. A práve aj my sme tu svedkom týchto dvoch mladých, ktorí vlastne chcú vlastne vstúpiť do nového života, do manželského života. A vidíme aj v dnešnom Božom slove, že mladí pozvali nielen Ježišovu matku Máriu, ale pozvali aj Ježiša. Ja vám prajem do vášho života, aby ste aj vy prijali a pozvali Ježiša do svojho života. Aby ste otvorili svoje srdcia. Aby ste, aj keď prídu nejaké krízy, prídu nejaké hádky a tak ďalej, ale aby ste mali, že v strede nášho života je Kristus. Ja, Pavol, beriem si teba, Dominika, za manželku a sľubujem ti lásku, vernosť, manželskú úctu a že ťa neopustím až do smrti. Tak mi pomáhaj, Bože, jediný vo Svätej Trojici a všetci svätí. Ja, Dominika, beriem si teba, Pavol, za manžela a sľubujem ti lásku, vernosť, manželskú úctu, manželskú poslušnosť a že ťa neopustím až do smrti. Tak mi pomáhaj, Bože, jediný vo Svätej Trojici a všetci svätí. Čo Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Aj vám do vášho života to prajem, aby ste sa utiekali ku svätej rodine, utiekali ku Ježišovi Kristovi, aby vás prevádzal a ochraňoval. A to vám prajem do vášho nového manželského života. Sláva Isusu Christu. Poprosím našich novomanželov, aby si dali prvý novomanželský oficiálny bosk. A my im zatlieskáme. Don't give up, there's rest for your weary. Dovoľte mi, aby som vám poprial našim mladým, krásnym novomanželom na ich spoločnej ceste životom v mene kolektívu Penzión Juliana. Chcem popriať všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravia, veľa lásky, veľa Božích milostí, aby sa vám splnili vaše sny a želania. A buďte šťastní po celý život.